Jak dlouho vám zabrali přípravy na Miss Czech Republic? Asi 1,5 hodiny. Pojedete třeba na afterparty, nebo jak dlouho se zdržíte? Tak ja predpokladám, že sa chvíľku zdržíme, pretože chceme pozdraviť našich známych, krásne dievčatá, misky a predovšetkým Tatianu. Veľmi jej fandím a som rada, že jej Miss je taká úspešná, že je taká šikovná a darí sa jej aj medzi tými veľkými stále bojovať a prežívať a že podporuje mladé dievčatá v ich talentoch a v ich možnostiach sa presadiť. To je právě ono, že občas to lidi jako kritizujou, že už je to soutěž za Zenitem, že tady máme spoustu misek. Co vy si o tom myslíte? Tak áno, je pravda, že sú už iné trendy a že tých misiek mám pocit, že stále viac a viac, ale ako bývalá Miss mám samozrejme nejakú stále takú nostalgiu na túto súťaž, mám ju rada, ja som rada, že vďaka nej som tiež mohla poznať nové veci, otvorili sa mi rôzne iné dvere, mala som nové skúsenosti, nové pracovné príležitosti a hlavne skvelé kontakty, aj krásne ceny, ešte za mňa nejaké ceny boli, je ich teraz samozrejme stále menej, ale rozhodne je to celkom dobrý odrazový mostík pre dievčatá, takže ja tej súťaži stále fandím a je to možnosť sa nejak presadiť, niečo nové naučiť. Já vím, že vaše dcera Vanessa prodělala 2 operace kolene. Jak je teďka na tom? Jak probíhá ta rekonvalescence a dá se už říct třeba, kdy se zpátky postaví na snowboard? Uvidíme. Bohužiaľ to ešte nie je stále úplne jasné. Je to vo hviezdách. Snažíme sa, aby začala aspoň chodiť. A jak ona to zvládá? Jestli je po vás silná, odhodlaná, jak ona to jako takhle v tomhle věku zvládá jako žena? Ja som teraz čítala aj Petru Vlhovú, majú taký trochu podobný osud. Je to moja Slovenka Petra Vlhová, ako viete, závodkyne, závodí na lyžiach. Tiež ju stretol podobný osud tým, že si zranila počas závodu koleno. Teraz mala reoperáciu v Švajčiarsku a tiež sa snaží aspoň koleno rozhýbať a začať chodiť bez barly, ale nie je to ľahké. Možno, že aj tým, že je Vaneska ešte mladá, je statočná, tak ja verím, že to dá a hlavne má v sebe ešte kus nádeje, disciplíny, odhodlania, tak verím, že sa aspoň raz dostane možno na tanečné prkno, že bude aspoň tancovať. Keď nie na snowboard, aspoň tancovať. Držím jej palce.